nechcem vstávať, prosím ma nepoď. Aha, ja nestíňam. Ja som spadol, ach jaj. Nie, mne ušiel autobus. Tak ideme pešo. Už som pri škole konečne. Dlho mi to trvalo, tak ale už som tu konečne. Tu sa mi smejú, že pozrite, aké mám veľké brucho. Ani do lavice sa nevobchám. Každý sa mi smeje. To niečo mi robia? Jau. Ešte ma zbili. Čo? Fat and ugly. No tak, čo tu bude? Sa nám tu ešte niečo načítáva. Tak dobre, ja vás vítam u nového videa a ako ste mohli vidieť, tak sa mi smiali, že som pozrite aký tučný, no tak ideme cvičiť dlho, ale veľmi dlho. Tak čo tu máme? Dúfam, netreba. Dvihneme, no ale je to veľmi ťažké pre nás, ale to nič. Pozri to, čo máme už za chrbát. No dobre, budeme tu veľa a veľa posilovať, aby sme boli čo najlepší, tak... Tu sú nejaké questy, kláň, dobre, super. Pozrite, napíšte do komentáru, či by ste aj vy chceli mať taký chrbát, ako ja tu. Ako tá ja, možno v realite až taký nie, ale to nevadí. Tak, skúsime 8. 8 dám, ale ťažko. Ja v realite dám 15 kg, možno ich 25 by som dal, ale 15 normálne tu tak dýcham. Tak neviem, no dobré. Skúsime aspoň na 15 kg sa došiel a pozrite, že ide nás. Vole. Tak teraz makáme veľmi, tak to vyzerá. Ideme 15 kg. Dobre, 15, 60. 60 kg my už dvihneme, to je extrém. No dobre, tak myslím, že toto nám stačilo. Pozrite, ako teraz vyzerám. No čo chce zase? Môžem ich začať kúpiť v obchode. Tu je obchod. Pozrite, čo je tu za namakaného. OK, čokoládu. OK, super. Abo ja nejdem teraz ani. Ideme tu.
nedám 2 kg raz. Berite ako šťavličky. Sa nám nesú. No dobre, dáme autotrain. 10 000 alebo 600 robuxov, tak to mi neoplatí. No dobre. No, tu máme auru, ale autotrain nie je zadarmo, to je škoda. Aha, tu je auru. Aha, dobre, tak. A ďalšia je, keby naša úloha je... No dobre, poďme tu. Tu máme na bicepsi, pozrite, ako sa nám tu brucho otvára. Dáme si 2 kg. Poď. Super. Alebo... Poďme to zavadí. Dobre. Oj, no dobre. Tak, super, super. Skúsime už teraz 2 kg. No 4 dokopy. Na bicepsy nám ide 30% a na... Dobre, tak. Teraz pozrite, ako už vyzerám. Tak, podľa mňa by som mohol skúsiť. Dáme toto preč. 20. Aha. No, tak 10 kg. Máme 20, no ale už to sa nám ťažšie. Ja, no viete čo, poďme toto robiť tak. Dobre, to nedvíde. Dobre ľudia. Aha. Čo tu máme? Tu je dačo? A to je... Ideme do školy. Aha, keď ideme do školy, tak... To čo je? No... Dúfam, že sa nebudeme biť, lebo... Nedopadneme dobre. No ja nedopadnem dobre. Dobre, už to začína, tak čo tu bude? Aha. Tie vyhodnotenie asi, tak tu som ja. Poď. OK, máme. Mohol mať prvý, ale tento tu bol skôr za mňa. Aha, mne to samo klika, tak budem ja trošku klikať. Tak ale ja som druhý. On je prvý, druhý, je tretí a štvrtý. Posledné asi kolo. Máme autoklip on. To my budeme tiež trošku medzerník stlačať. A toto už je ťažšie pre nás. Ale ten tu neviem čo robí asi. To nejde. No OK, druhý som skončil nejaké peniaze a nožku. OK, to som rád, super neskončil.
nejaká súťaž, tak to vyzerá. No, uvidíme, že čo tu bude. OK. Tu kde som? Kde to som? Čo máme za stroj? Aha, tak ho vyskúšame. No dobré. Toto ešte je také ľahké pre nás, keď tak zoberieme. Aj, no toto už je ťažšie, ako, ale stále dá sa. Nie, už dosť. Dobre, ideme naspäť. Ach, jaj. No ale i tak, už sme dosť silní. Mne už sa ani nechce veľmi cvičiť. Ma bolia ruky, nohy, všetko už ma boli. Ja som hneď vypadal zo bežiaceho pasu. Ale ja musím unikať. Dobre, dáme si trošku energii. Dáme rýchlo minus. No dobré. Škoda, že Autotrain tu je za... Aha, ale tu je takrát speed. No dobré, to sa aj oplatí. Nabijeme si staminu. Tým, že klikáme. A ideme teraz rýchlo. Paríte, ako nám ide rýchlo stamina, ale to nevadí. Dobre. Fú, tak, čo to bola tesnotka? Máme 1000 ako staminu, keby takú veľkú. Čo máme? No dobre. Abo toto už sa mi nechce. No dobre, na bicepsy nám tu cvikne, dobre. Tak. No dobre, mne už sa veľmi ani nechce tak cvičiť. No neviem. Ja už som veľmi unavený. Asi nepôjde, lebo mne už sa nechce. Tak. No dobre. A teraz ešte tu párkrát sa podvíháme, no ale už asi viackrát nedám. Dobre, tak. Už ani ja nevládnem. No dobre, super. Tak, ešte trošku a máme... No super. OK. Tak. No dobre. Tak, ja už som unavený, nevládzem, tak. Ak sa vám video páčilo, tak nezabudnite dať like, odber a zvonček a ak by ste chceli pokračovanie, tak mi môžete napísať do komentáru a môžeme ďalej cvičiť. Tak zatiaľ ahoj!